Tanečné štúdio Noise znamená pre mňa veľa. Keď skončí tréning, nechce sa mi ísť domov. Pani trenérka vždy vraví, že tanečník sa má udržiavať v kondícii a viesť zdravý životný štýl. Veľmi si užívam, keď staviame nové choreografie a potom, keď ich prezentujeme na súťažiach a vystúpeniach. Páči sa mi, že sa venujeme aj gymnastike. To ma veľmi baví. Tancujeme v skupinách, aj v menších formáciách, ale túto sezónu ma čaká moje prvé solo. Nemôžem sa dočkať. Na tréningoch zažijeme kopec zábavy. Popri škole sa odreagujeme, zasmejeme jedna na druhej. To zbožňujem. Mám tu veľa kamarátok. Baví ma, keď skúšame nové veci. Niekedy je to naozaj ťažké, ale je to skvelý pocit, keď už to viem. Potlesk divákov je pre mňa najviac. Ten pocit, keď sa mi to konečne podarí, je najkrajší. Prečo tancujem v tanečnom štúdiu Noise? Pre zážitky. Pre skúsenosti. Pre lásku k tancu. Pretože sme ako jedna veľká rodina. Súťaže na nové kostýmy a pomôcky, ktoré nám pomôžu zlepšovať sa. Ďakujeme.